Tak můžem? Můžeš si tlesknout. To je takový jako v té knížce Chudý táta, bohatý táta, ne? To, že niekto vie dobre piecť koláče a môže sa hrdiť prívlastkom, alebo titulom najlepší pekár na svete, neznamená, že to dokáže predať veľkému množstvu ľudí. Mně se líbí tvůj pohled celkově na to podnikání, pro mě je to inspirace. Tak my sme boli schopní tú hokejku predávať v maloobchodných predajniach s 300% maršou. Myslíš, že ten obor těch financí je stále jako atraktivní? To znamená, všetko to moje konanie smeruje k tomu pozícii, jak ti o tom hovorím normálne sociálne. Kde vidíš tu budoucnost toho poradenství třeba z tvýho pohledu? No tí ľudia, ktorí prichádzajú do oboru, tak bude veľmi veľký nárok na to, aby... Pohodlně se usaďte, právě začíná další epizoda podcastu Davida Šimany. Zdravím vás u dalšího dílu našeho podcastu. Dneska se za mnou zastavil host, Peťo Sloboda. Já tě tady vítám, Peťo, a jsem rád, že jsi udělal cestu až ze Slovenska. My vlastně se už známe delší dobu, ale v dnešním podcastu bych rád prošel to vlastně, jak jsi se dostal do financí. Vlastně podnikáš už přes 20 let v tomhletom oboru a rád bych sdílel tvůj příběh. Kdo vlastně teda jsi a čemu se aktuálně věnuješ? Ďakujem veľmi pekne za takúto možnosť a pozvanie, aj keď to vzniklo teda spontánne. No kto som? Som Peťo Sloboda a podnikám, snažím sa všetkým, čo robím, zvyšovať ľuďom kvalitu života. Kolik ti je let a jak dlouho už podnikáš? Pôjde to verejne? Tak čoskoro 45, alebo tretíkrát 15, tak sa to ľahšie ráta. No a to podnikanie, to je také svojské, že odkedy. Lebo oficiálne moje podnikanie začalo, myslím, 3.9., alebo tak dával som si žiadosť na narodeniny po ukončení vysokej školy, ale moje reálne podnikanie, takéto pričuchávanie začalo už v 17 rokoch. Ty jsi studoval kde a může nám tomu říct víc vlastně teda, jak jsi se přes sport, protože ty jsi vlastně sportoval, aktivně hrál si hokej celkem na dobrý úrovni, tak jaký byl tvůj první biznis a celkově ten přístup toho, co tě k tomu dostalo třeba? No k hokeju ma dostala mladická nerozvážnosť, lebo s chlapcami sme na ulici hrávali hokej a raz mi niekto povedal, že však tebe to ide, ty by si to mohol aj normálne. Tak som sa prihlásil v 10 rokoch do výberovej triedy. Všetci začínali v 4-5 rokoch a ja som tam prišiel v šušťakoch a dobrý deň, som Peťo, dokážem toto. No a ono to bolo také svojské, lebo tým, že ja som hrával, povedzme, že v tých juniorských kategóriách mi to celkom išlo, tak som mal možnosť už veľmi skoro ísť do mužskej kategórie, iba tak sa pozerať, rozhliadať, pričuchávať. A už vtedy som mal možnosť poznávať aj tých ľudí, ktorí sú okolo hokeja, ktorí do hokeja tlačili peniaze. A pre mňa to bola obrovská škola, lebo moji rodičia sú štátni zamestnanci, alebo boli štátni zamestnanci, dneska sú šťastní dôchodcovia. A videl som ten život od 8 do 16, pondelok až piatok, jeden víkend u jednej babičky, 8-16, druhý víkend u druhej babičky. Taký ten, povedzme, že dopredu stanovený, nalinajkovaný. A na druhej strane som videl tých ľudí, ktorí podnikali, už v tom čase to sa bavíme o 90. rokoch, a videl som, že oni majú úplne iný prístup k času, úplne iný prístup k peniazom. No a ja som si mohol vybrať. Ja mám najlepších rodičov na svete pre mňa, ale ja si neviem predstaviť, že by som žil život, ktorý mali oni zaužívaný. V tom by som ja zomrel. To je to, čo sme sa bavili, keď sme sedeli pred chvíľočkou na káve, že ja mám v rodnom liste napísané Sloboda a to sa vylučuje s akýmikoľvek konvenciami, zamestnaním, skrátka všetkým, kde by som sa nemohol o sebe rozhodovať. No a toto bola v podstate taký ten prvotný impuls, kde ja som videl ľudí, čo úspešne podnikali a akým spôsobom pristupujú k času a k peniazom. A videl som zasa na druhej strane ten život ľudí, ktorí síce robili veľmi dobrú kariéru v zamestnaní, ale videl som, akým spôsobom oni si vytvárajú možnosti. No a to je to, čo volám nespravodlivá výhoda, lebo ja som sa možno v 17, v 16 rokoch mohol rozhodovať, že či tu alebo tu. No a tak začalo moje podnikanie. No. To je takový jako v té knížce Chudý táta, bohatý táta, ne? Vidíš oba dva ty světy a můžeš trošku se rozhodnout pro které, jestli to podnikání, nebo jestli ten život toho zaměstnance. Takže jsi měl takový pohled do obou těch světů a
věděl si, že teda cesta toho podnikatele je pro to je zajímavější. Jaký třeba dneska vidíš spojitosti třeba s tím, že jsi dělal sport a dneska úspěšně podnikáš? Vidíš tam nějaký podobný Jednoznačne. principy a věci třeba? Jednoznačne. To je... Ja som to aj v mojej knihe opísal, že sú tam veľké paralely, či už pri narábaní s peniazmi, ale vo všeobecnosti aj v živote, aj v podnikaní. A iba talent nestačí. To, že je niekto dneska na niečo talentovaný, povedzme, niekto by chcel robiť sales, vie dobre rozprávať, vie sa usmievať, vie dobre pôsobiť na ľudí, ešte neznamená, že bude mať úspech. To, že niekto vie dobre piecť koláče a môže sa hrdiť prívlastkom, alebo titulom najlepší pekár na svete, neznamená, že to dokáže predať veľkému množstvu ľudí. Za tým je obrovský kopec tvrdej práce a hlavne v činnostiach, ktoré priamo nesúvisia. To sú tie neviditeľné veci, všetko to okolo toho, ktoré priamo nesúvisia s tou konkrétnou činnosťou. A tam prichádza tá disciplína, tá tvrdá práca a mnoho ľudí to dneska nie je ochotný robiť. Mohli bychom si trošku oddálit takovou ten náhled na ten tvůj život, kde jsi dneska a vlastně kde jsi začínal, jaký byl ten první kontakt s tím podnikáním vlastně. Ty jsi rozbíhal prodej hokejek na Slovensku, můžeš nám k tomu třeba říct víc, nebo jak to tam bylo vlastně s tímhletím? To bola taká veľmi krásna etapa života, hovorím, že keby som to mohol, jak si sa ma pýtal, že kebyže sa dneska rozhodujem, urobím to presne takisto, urobil by som to oveľa skôr. Presne to isté, rovnaké chyby by som robil, rovnako by som si môžem tu aj tak slušne, že nabíjal hubu a tak. Ale urobil by som to nie v 25-ke, ale urobil by som to v 18-ke, v 17-ke. Lebo taký ten prvý kontakt s podnikaním bol, že v tom čase, keď som hrával hokej, to bolo ešte pred vysokou školou, počas strednej školy, tak človek, ktorý bol môj prvý mentor v tom čase, veľmi, veľmi veľa ma naučil, tak on v tom čase mal viacero firiem, ktoré bežali bez toho, aby on tam musel byť. A pritom je to človek, ktorý ukončil školu, ak si dobre pamätám, výučným listom, nemal ani maturitu. Akorát mal úplne iné danosti. A on prišiel za mnou, on bol aj tréner, mal viacero firiem a hokej mal ako vášeň, ako hobby. A on prišiel za mnou s takou myšlienkou, že či by som vedel urobiť e-shop. A ja som v tom čase chodil na strednú elektrotechnickú priemyslovku, jasné, že takúto blbosť, tak ho urob. No a takto začalo takéto moje priňuchávanie k podnikaniu. Potom som doniesol, už keď nám ten e-shop z hokejových výstrojov bežal, lebo v tom čase sa všetko predávalo iba v kamenných predajniach alebo po kamarátoch. Toto bola taká prvá lastovička v rámci hokejového segmentu, čo sa týka onlineového predaja. Akurát to neboli ešte, v tom čase to neboli e-shopy, jak ich poznáme dneska, to bol normálny katalóg na internete s fotkami produktov a ľudia volali a ja som zdvíhal telefón také. No a potom prišla možnosť, keďže sme boli výhradný díler jednej značky, hokejok na Slovensku. Môžeme robiť aj reklamu? Easton. Mám za to, že stále je to top značka na svete a my sme boli v tom čase výhradný distribútor, meškala nám dodávka hokejok z Kanady, tak nám to posielali rovno z fabriky. No a v tom čase dneska si hodíš deep research a máš to za pár sekúnd, ale v tom čase to bolo, že si sa musel pýtať, zháňať, telefonovať, tak nám to poslali rovno z fabriky. Vtedy boli iba Nové Mexiko alebo Čína, tie fabriky. No a samozrejme Číňanka nehala dodací list aj s telefónnymi číslami, aj s kontaktami, všetko hore na balíku. Tak mne vtedy skresla taká myšlienka a prišiel som za Imrom, že čo keby som im zavolal, že či nám neurobia aj hokejky a že iba na to nastriekame nejaký iný náš názov. A on tak kúkol, lebo že Čína, telefonát, veľké náklady. A že daj, vyskúšaj to. Tak ja so svojou predmaturitnou angličtinou som to tam nejako skoktal. No a do mesiaca sme mali vzorky, ktoré boli jednak jednej s tými, čo sa týka kvality a všetko. Jediné, čo sme nemohli mať, bolo to ich zakrivenie tých hráčov, ktorých mali oni zazmluvnených. Tá hokejka bola bez nápisu, jednak jednej. No a tam začal taký môj reálny kontakt s podnikaním, lebo tie Eastony, keď prichádzali na Slovensko, a v tom čase, ak si dobre pamätám tie ceny v slovenských korunách, to bolo, že keď sme ju my importovali na Slovensko, povedzme, že 3,5 to bolo vstup na Slovensko, náš nákup so všetkými nákladmi, dopravou, daňami a všetkým.
A keď sa predávala v obchode, v maloobchodnej predajni konečnému zákazníkovi, tak stále niekde okolo 7 000 korún. A to už bolo, že veľkoobchodná marža, maloobchodná marža a všetky dáne, DPH a tak ďalej. No a nám keď prišla tá hokejka, jak sme to narátali so všetkým, tak my sme boli schopní tú hokejku predávať v maloobchodných predajniach s 300% maršou, iba za to, že tam bolo vlastný názov. Ting a tam nám to cvaklo, no a vtedy sme urobili celkom taký, že velikánsky raz za krátku dobu. No. No a vlastně to bylo v jakém roce? Plus minus? 2000 plus minus 2 roky. OK, no a vlastně potom, co si dostudoval, tak v tom podnikání si potom vlastně nepokračoval, nebo tam je nějaký příběh zatím, ale to bych zase nešel úplně do detailu, ale potom vlastně si vybral podnikání ve finančním poradenství. Už v tom děláš přes 20 let. Proč ses rozhodl? Keby si to chcel úplne presne, tak 20 rokov a 20 dní. Proč jsi vybral ten obor financí a co tě v něm drží už přes 20 let? No, prvé také dôležité je, že ja som nikdy nechcel robiť financie. Pre mňa to bolo no-go. Skrátka, ja som človek, ktorý mal veľmi zlú skúsenosť s poisťovňou alebo s poisťovacím agentom, lebo ešte keď som hrával hokej, tak som mal poistku, mal som úraz, čakal som peniaze a ešte som nemal 18, ocko mi pomáhal písať poistné hlásenie, viete, príde ten list naspäť a vzhľadom na skutočnosť, že sa vám to stalo pri výkone športu, nemáte nárok na poistné plnenie. Vieš si predstaviť tú reakciu. Takže všetci, čo chodili v obleku, tak boli klamári, zlodeji a tak a obchádzal som ich. A preto ja som vôbec nechcel riešiť financie. No ale stretol som sa s myšlienkou, že ja môžem stať na strane klientov voči finančným inštitúciám. Nechápal som, nevedel som, bol som v tom čase iba veľmi zvedavý, ale veľmi ma to zaujímalo. No a bavíme sa o tom, že to bolo 20 rokov dozadu a vtedy ešte nebol ten trh tak informovaný, ľudia ešte v tom čase, buď za nimi niekto prišiel, alebo išli do banky, alebo mali kamaráta v poisťovni. Takže toto bolo niečo, čo mňa oslovilo, že prečo financie. Ale reálne som nechcel, to bolo až moje číslo 3. Bo chcel som podnikanie, kde nemusím ísť so vstupným kapitálom. Chcel som podnikanie, kde nemusím niesť riziko iné, ako to, že buď budem robiť, alebo nebudem robiť. No a moje číslo 1 bolo pôrodníctvo alebo pohrebníctvo. Financie boli až číslo 3. Len pôrodníctvo, medicína, 6 rokov štúdium, myslím, že 3 roky ešte prax, aby som si mohol urobiť vlastnú kliniku. Takže podnikanie o 10 rokov. Pohrebníctvo bolo, že fakt zaujímavé, lebo však ľudia budú umierať stále. Ne? Akurát tam som pochopil marketing takého iného, československého významu, lebo jeden kamarát mal... Tiež sa hýbal okolo hokeja, príznačné meno Hrobárek. On sa tak trošku hýbal okolo toho pohrebníctva a on mi tam vysvetlil, že není problém, aby si mal pohrebnú službu, že dokonca všetko by ma naučil, aj všetko, že by ma do toho zasvetil. Akurát problém je v tom, že v Bratislave boli 2 pohrebné služby v tom čase. Jedna štátna, jedna súkromná. No a ako náhle by som ja si chcel dohodnúť termíny ako nová pohrebná služba v krematóriu, tak... Oni majú všetky normálne časy vybukované. Jediné, čo by tam bolo, že o 9, o 10 a to už není zaujímavý termín. No a že aby som sa tam dostal, tak by som musel prísť, nazvime to tak, že marketingovo, že s igelitkou plnou. A že musím rátať s tým, že keď ja by som prišiel s plnou igelitkou, tak on príde s plnými 2. Takže konkurence už tam byla silná v té době. A nazvime to marketing. No a teda tam som si uvedomil, že toto nie je celkom to podnikanie, kde by som chcel ísť, tak som trošku pripustil tie financie a nakoniec to vyšlo tak, že 20 rokov to bolo 1.4. Kdyby si šel dneska nebo z dnešního pohledu, myslíš, že ten obor těch financí je stále jako atraktivní? Nebo je určitě ten trh, áno. Nebo ten trh už je z tvýho pohledu nasycený těma poradcem, že už je hodně? Sú 2 rozmery. A prvý rozmer je, že obor financií nie či je atraktívny, ale on je nevyhnutne potrebný. A to vidím aj u vás, myslím Česká republika aj Slovensko. Lebo ako by som to slušne povedal, občas sa to nedá slušne, ale ak sa ľudia nespamätajú a tú zodpovednosť nezoberú na vlastné ramena za to, ako sa v budúcnosti budú mať, tak budú mať holé rite. Lebo vy tu máte Slováka, ktorý
vedie štátnu kasu sociálnym spôsobom, to znamená viac rozdáva a nie vždy to dáva zmysel alebo logiku, že príjmy štátu. Štát reálne ani u vás, ani u nás dneska nie je riadený na základe princípov, ako keby to bola firma. Oni minú výrazne viacej peňazí, rozdajú, nezásluhovo, netransparentne rozdajú výrazne viacej peňazí, ako je prísun, deficit štátneho rozpočtu. No a toto je presne to, prečo je to potrebné. Lebo môžeme sa baviť o tom strašne dlho, že demografia, ľudia budú ľudia musieť akceptovať nižšiu mzdu, alebo možno budú prichádzať o prácu kvôli tomu, že väčšina rutinných vecí sa dá zautomatizovať už dneska cez AI agentov a tak ďalej. A preto je to potrebné, že pokiaľ ľudia dneska nevedia, ako si majú začať budovať nezávislé zdroje príjmov, pasívne príjmy, ja to ľúbim volať renta, je mi to také prirodzenejšie, tak budú mať holerite. Pojďme se o tom pobavit víc. Ty si vlastně nedávno vydal, nebo budeš vydávat knihu. Už je vonku, no. Prvý diel, prvý diel série už je vonku. Renta bez dátumu spotreby. Jakou máš na to spätnú vazbu zatím? Neviem, či ja som úplne objektívny, ale mňa to veľmi teší, lebo dostávam spätnú väzbu takú, kde ľudia mi hovoria, že že konzerva konečne pochopila, že bankové produkty pre mňa nebudú jackpot. Ľudia mi na to píšu, že konečne pochopili jednoduchý systém, čo majú robiť s peniazmi, aby mohli očakávať reálny výsledok. A dostal som jednu spätnú väzbu takú, ktorá bola že negatívna, a to je, že pre Čecha, obzvlášť mladšie ročníky do 30 rokov, je to ťažké čítanie, viac rozmýšľajú nad slovenčinou ako nad tým, o čom píšem. Takže to bolo také, preto už sa pripravuje české vydanie. Skvěle. No a co tě inspirovalo teda k tomu začít tvořit třeba tu knížku? Myslíš, že to byla teda předat ty informace těm lidem, nebo je to na co se ty zaměřuješ hlavně v těch financích, protože celkově těch finančních služeb, co se dají zprostředkovat hodně, je obor jako investice. Pro tebe je to hlavní, co řešíš jako s klientama, nebo máš na to tým lidí? Jak dneska pracuješ třeba po těch 20 letech v těch financích? Aj. A to je mám na to aj tým ľudí a robím to aj sám. A to možno k tej atraktivite, že či je to atraktívne. Dneska je veľmi veľa ľudí aj v Čechách a na Slovensku v rámci finančného sprostredkovania, ale nie každý je zameraný na to, aby klientovi prinašal výsledok. Veľa ľudí prichádza kvôli vlastnému motivu, vlastným peniazom. Ja netvrdím, že je to zlé, ale pokiaľ toto je postavené na všetko ostatné, tak niečo nie je správne. No a to, kde ja vidím budúcnosť, reálnu budúcnosť finančného sprostredkovania, prečo je to atraktívne, je to, že finančný sprostredkovateľ, alebo volajme to finančník, to je také univerzálne, medzinárodné, tak ja tam vidím práve to, že má to byť zásluhové. Ja mám mať odmenu za to, podiel za to, aký majetok som pomohol klientovi vytvoriť. A to je to, čo ty robíš výborne, lebo ty to staviaš na tom, aby ľudia mali majetok v nehnuteľnostiach, financovanie hypoték a tak. Výborne to robíš na to, aby si im pomáhal vybudovať nezávislé zdroje príjmu z pohľadu nájomných nehnuteľností, aby im to vysplácala cudzia výplata. No a tá druhá možnosť, ako sa to dá robiť, je tiež cez investície. To znamená využiť všetky tie trhové mechanizmy na to, aby ľudia mali neto výnos z peňazí, ktoré si odložia z vlastnej výplaty. No a mám aj tým ľudí, mám aj vlastných klientov, no a tá kniha, ono v podstate, ja som adaptovaný dyslektik, nerad píšem, nerad čítam a keď mám nejakú myšlienku, tak ja si to nahrávam do diktafónu. Jedna nemenovaná americká spoločnosť s takým odkusnutým jablkom má diktafón a odkedy ich používam, tak ja si všetky nápady alebo všetky úlohy dávam ako voice memo. No a keď to človek robí 15 rokov, tak potom sa kniha napíše veľmi rýchlo. Obzvlášť v dnešnej dobe, keď sa všetky poznámky dajú prepísať do textu pomocou jedného príkazu. Kde vidíš tu budoucnost toho poradenství třeba z tvýho pohledu? No tí ľudia, ktorí prichádzajú do oboru, tak bude veľmi veľký nárok na to, aby čím skôr boli profesionáli. Neviem, ako je to v Čechách, na Slovensku je to stále, že veľmi veľa ľudí robí finančné sprostredkovanie popri práci. Áno, chápem, nejako začať musím, ale pre mňa to dáva zmysel, pokiaľ to robím povedzme 3 mesiace, aby som si vytvoril meno, aby som si vytvoril nejaké zázemie.
lebo ľúbim to prirovnávať k profesii lekár. Takže teraz si zober, že vieš si predstaviť, že by si potreboval operáciu, išiel by si za doktorom a vedel by si, že on, úplne to extrémne preženiem teraz, tak nadnesenie zo strany, vieš si predstaviť, že on by bol skladník, od 8 do 16 by pracoval v sklade, potom by prišiel na kliniku, dal by si akože plášť a išiel by ťa operovať. Mal by si voči takému človeku dôveru? No tak určitě bych radši si vybral toho, co to dělá delší dobu, ale zase každý musí nějak začít, že jo? Súhlasím a práve preto je to obdobie tie 3 mesiace pod nejakým schopným vedúcim, pod mentorom, akokoľvek to nazveme, niekto, kto jemu zastreší tú činnosť, ale ten, ktorý prichádza do financií, buď ma to za 3 mesiace vyčiarkne, myslím trh, že nedokážem sa uplatniť v svojom prostredí, alebo do 3 mesiacov potrebujem urobiť to rozhodnutie, že idem bomby a idem na profi dráhu. Proč? Pardon. No poď ty. Já jsem chtěl říct, proč si myslíš, že ty lidi dlouho se trvají v tom, že to dělají po při práci třeba? Lebo to robia, nie, oni to robia pre seba. Tí ľudia, tí finanční sprostredkovateľia, ktorí to robia dlhodobo popri práci, to robia práve pre seba. Lebo oni si chcú pre seba privyrobiť nejaké peniaze a vymaný na dovolenku alebo na niečo. A to je presne to, za čo bude trh trestať. Keď to robím pre seba, tak klienti to nebudú akceptovať. Klienti budú akceptovať iba pokiaľ budem robiť ja pre nich tú pridanú hodnotu. Budem im tvoriť majetok, budem im prinášať reálny výsledok. A pokiaľ ja budem skúšať, dobre, kamarát, lebo PZPčko, povinné ručenie je to u vás. Alebo niečo podobné. Ale z dlhodobého hľadiska to klientovi nebude prinášať veľký výsledok. Já jsem chtěl ještě navázat na to, vlastně ty si po 15 letech v uvozovkách změnil stáj. My jsme vlastně ve stejný stáji, de facto by se to dalo říct. Máme za sebou stejnou, já tomu říkám, servisní organizace, vlastně firmu, oranžovo-modrou ve finále. No, takže na základě čeho si ty udělal to rozhodnutí, vlastně, tak není to tajný, jsme vlastně pod B-plánem, ty akorát na Slovensku, já v Čechách. Proč jsi se třeba ty rozhodoval? Protože vlastně já jsem si dělal nějaký menší průzkum více firem a potom jsem se vlastně rozhodl jít, spolupracuju vlastně s Čungem, ten mě do toho biznesu přivedl, protože jsem si dělal nějaký menší průzkum, tady v Plzeňském kraji hodně firem, někdo má kombinaci finance reality, někdo zase tlačí hodně ten obchod. Mně se tady líbila ta svoboda, ale ty máš o 15 let napřed. Na základě čeho si udělal ten krok třeba té změny a proč? Ja som vyrastal v jednej firme, ktorá funguje dneska, ak sa nemýlim, v 15, možno v 16 krajinách, už to nesledujem. A kde viem, že nie všetci ľudia majú dobrú skúsenosť, viem, že sú tam aj takí, čo idú po vlastných peniazoch, v vlastnom prínose. Ja som bol v dobrom riaditeľstve, kde bola aj odbornosť, aj klient na prvom mieste. Akurát ja som od začiatku išiel tým smerom, že pre mňa je Slovensko 5,5 miliónový trh, je to veľmi malé. Málo kúpyschopného obyvateľstva. Ja som od začiatku videl svoje podnikanie medzinárodné. No a keď už som sa dostal do toho stavu, že reálne chcem ísť do zahraničia, ako v tom čase bolo deklarované 13 alebo 15 krajín neskôr, tak tam už to nebolo celkom tak umožnené Slovákovi, aby začal fungovať na rakúskom trhu. A to boli časy, alebo to bolo to obdobie, kedy som začal zvažovať, že či budem fungovať, nazvime to, že v korporátnom prostredí, lebo všetky tie procesy dneska, keď sa na to pozerám s odstupom času, aj keď možno tí ľudia, ktorí v tom systéme fungujú, ma za toto zhejte a budeš mať pod všetkými týmito YouTubeovými videami a tak budeš mať komenty, že či som normálny, ale reálne je to riadené ako korporát, rozhoduje veľmi úzka skupina ľudí a sú tam korporátne procesy, kde je určitá autonómia, ale v konečnom dôsledku rozhodujú povedzme 3 ľudia a ostatní musia poslúchať. No a keď už som chcel ísť do zahraničia, tak keď to niekomu nevyhovuje, tak áno, môžeš návonok, ale v praxi žiadna pomoc, žiadna iniciatíva. A to bolo to, prečo som sa ja rozhodol po 15 rokoch zmeniť stáj. No a ja som hľadal, vybral som si, že kto, lebo ja som dal aj na Instagram som dal také video, že po 15 rokoch je čas. No a vtedy sa mi ozval možno okrem slovenského Partners Groupu asi všetky maklárske spoločnosti ľudia, ktorých som za 15 rokov poznal
a mal som možnosť porovnávať systémy, mal som možnosť porovnávať to, ako to funguje, či už z pohľadu filozofie, z pohľadu hodnôt firmy, mal som možnosť vidieť tých ľudí, ktorí sú tam, že či si s nimi viem predstaviť robiť alebo nie. Videl som aj systém odmeňovania a systém kariér, no a zvažoval som, čo áno, alebo čo nie, no a pre mňa bolo kľúčové vízia majiteľa firmy alebo človeka, s ktorým mám spolupracovať a ten úzky okruh ľudí, ktorí by mi pomohli. A práve toto sa v podstate stretlo všetko v Beplane. A mal som možnosť mať aj vlastné SFA, mal som ponuku investora, mal som možnosť vytvoriť vlastnú divíziu v brokerpoole inom a aj tak tieto dva body boli pre mňa oveľa viacej. Lebo ja nechcem robiť to všetko okolo, ja nechcem robiť centrálu, ja nechcem robiť administratívu. Ja chcem byť s ľuďmi, lebo to mám rád a to ma baví. Proč si myslíš, že, nebo mně přijde, že často ty lidi jsou někde v nějaký bublině a jsou tak jako naučený vlastně, že oni si myslí, že to, co dělají třeba v rámci té společnosti, je vlastně to nejlepší, ale přitom nemají ten větší všeobecný přehled vlastně nad tím podnikáním, nad těma věcma. Myslí si, že je to proto, že třeba je učí jenom něco, aby ty lidi nedokázali sami si to vlastně vyhodnotit? Moje hobby je práca s ľuďmi. Za tých 20 rokov mám absolvovaných veľmi veľa kurzov, aj čo sa týka marketingu, vyjednávania a tak ďalej. No a mám na to teraz také dva pohľady. Vieš, že jedna vec je z pohľadu toho človeka, toho sprostredkovateľa v tej štruktúre. A ak ja som ten človek v štruktúre a pozerám sa iba v rámci štruktúry, to je to isté, ako keby som bol v akomkoľvek inom podnikaní, vytváram nejaký produkt a pozerám sa iba na ten svoj produkt. Ale nepozerám sa na to, čo sa deje na trhu. Niečo je zle. To znamená, ak ja som ten, ktorý, a to úplne v kľude nazvem lenivosťou alebo alibizmom. Pokiaľ ja sa pozerám iba na to v tej svojej bubline a nevystrčím hlavu von z piesku, ja nemôžem na tom trhu dlhodobo vydržať. To skrátka nejde. Ten trh ma prevalcuje. Lebo keď mi niekto hore hovorí, čo mám robiť a jaká je pravda a ja si tú pravdu zoberiem za svoje. A on sa mýli. A ja nevidím, že mi ušiel vlak. Mám problém. A na druhej strane je to potom tá opačná strana, že ja sa na to pozerám z pohľadu dneska vplyvu a riadenia ľudí. Že ja keď príjmem nováčika, alebo mám človeka na juniorskej pozícii, logicky on nemá také skúsenosti. On mi musí dôverovať. A ja s tou jeho dôverou ako vedúci mám možnosť narábať. A žiaľ Bohu sú... A to je jedno teraz, že či v odvetvi, možno nejaký multilevel, alebo v akomkoľvek salese, ale to sa deje aj v práve, aj hoci kde. Pokiaľ ten vedúci tú dôveru človeka zneužíva z pohľadu toho, že vedenie strachom. Nepozeraj sa tam, lebo oni sú zlí, oni budú mať, ja neviem, žaloby, alebo oni urobili hen taký prúser, alebo hoci čo, tak tí ľudia sa zlaknú. Dneska aj na Slovensku je viacero prebiehajúcich súdnych sporov, kde stará spoločnosť sa snaží vymáhať niečo, čo je nevymáhateľné a snaží sa, oni vedia podľa môjho názoru, že to je nevymožiteľné, ale snažia sa tým zastrašovať ostatných ľudí, aby sa nepozerali von, lebo iným spôsobom ich udržať nevedia. Nevedia ich zaplatiť, oni si zo svojho neukroja, nebudú tam robiť lepšie vzdelávanie, nebudú robiť lepšie prostredie pre nich. Takže ak som sprostredkovateľ a som lenivý sa pozrieť von, je to moja chyba. Ak som sprostredkovateľ, ktorý je v prostredí, ktoré je držené z pohľadu strachu, alebo som tam iba kvôli tomu, vieš, tam môže byť aj to, že som tam, lebo je tam dobrá partia. Sorry, ale to nemá nič spoločné s podnikaním. Vieš, že to je, áno, ono je to krásne, ono je to super, ale stále som ten človek popri práci, ktorý je tam ako fanklub, lebo sa tam dobre cíti. A opäť trh ho vyčerkne, lebo pre klienta je to, vieš, aká som ja pridaná hodnota pre klienta. Prečo by mal klient platiť tú províziu práve mne? Keď si môže vybrať, koľko je v Čechách sprostredkovateľov? 30 000, 40 000, nemám prehľad. Jo, myslíš ako vázaných zástupců? Áno, áno, áno. No, či okolo 40 000. Prečo by si mal z tých 40 000 vybrať práve mňa? No, je dobrý být v něčem lepší, než ve všem průměrnej, no. Takže ty dneska vlastně máš okolo toho vlastně i více projektů, že jo, samozřejmě musím jít do detailu, ale jak já tě znám, tak mně přijde, že vždycky stíháš všechno, máš to celkem dobře zorganizovaný. Pojďme zkusit dát nějaký tipy v rámci třeba řízení organizace času. Mně se strašně líbí, jak přemýšlíš nad tím podnikáním jako celkově, protože my společně občas taky konzultujeme vlastně nějaký
business úrovni, tu organizaci, protože já sám jsem v dost věcech chaotický a rád bych třeba předal lidem, kteří taky podnikají a chtějí si pomoct třeba určit nějaký priority nebo nějaký věci, tak čím vlastně začít? Pro mě přijde, že ten svět toho podnikatele je někdy tak rozjetý, že vlastně jako těch věcí je tolik, že člověk vlastně ztratí fokus na to důležitý. Jaký jsou hlavní jako důležité věci třeba v tom time managementu nebo v organizaci času, co ty třeba používáš? To by sme tu mohli stráviť hodiny a hodiny, však naše rozhovory trvajú hodiny a hodiny, ale také to, čo vidím teraz, a zároveň ja som bol presne taký istý, že ja som našiel riešenie iba sám pre seba, ktoré mne vyhovuje. Netvrdím, že je jediné správne a mne to skrátka ide, mne to takto sedí. No ale to, čo som ja z toho chaotického, jak si to nazval, že je toho veľa a teraz chcel som byť všade a nebol som nikde, čo som reálne zmenil je, že som si urobil čas na seba. Taký, kde nezvoní telefón, nezdvíham, nie som vyrušovaný žiadnymi notifikáciami a nerobím nič iné, iba rozmýšľam nad svojím vlastným postupom, progresom. Lenže bol obrovský problém si ten čas nájsť. No a kedy si nájdeš ten čas? Ráno? Ja vstávam z pravidla 5:05. Nie vždy sa to dá, lebo mám malú dceru a musím sa potichučku vykradnúť. Nie vždy sa to dá, lebo keď prídem, napríklad dneska prídem veľmi neskoro do Bratislavy a zajtra je víkend, takže dospávam. Takže zajtra asi o 5 hore nebudem, jedine, že by okolnosti nedovolili spať dlhšie, ale pre mňa to bol obrovský objav. Začať stávať o 5, na začiatku som strašne škripal zubami a narážal, ale som si povedal, že skúsim to, že či mi to naozaj priniesie výsledky. A inak to je tiež taká sranda, ľudia skúsia, vydržia možno týždeň, potom zistia, že im to prináša výsledky, je nadšený a potom si myslia, že tie výsledky už pôjdu same. A znova prestanú stávať, vieš. No tak mně se vlastně podařilo uvolnit si tím čas, ale já už jsem byl zvyklý furt pracovat, tak jsem si tam vzal 7 víc práce, že jo, třeba. Jsme řešili spolu. A to je to, že ja som nad tým uvažoval, že kedy ja mám ten čas taký, že nikto odo mňa nič nechce, ani spolupracovníci, ani pracovne nemám žiadnu úlohu, žiadny meeting, žiadne stretnutie a zároveň ani rodina odo mňa nič nechce. Že je ticho, kľud a ja môžem rozmýšľať nad tým. A áno, môžeš sa rozhodnúť, že tam budeš robiť hocičo v tom čase, lebo je tvoj. Otázka je, že čo z tých všetkých vecí, ktoré by si v tom čase mohol robiť, budú mať najväčší impact, najväčší prínos pre teba v tom všetkom ostatnom, čo chceš dosiahnuť. Lebo toto je tá otázka a to je ten ďalší bod a to sú tie priority. Vieš, že ty sa môžeš rozhodnúť, akokoľvek stráviš ten čas. No. Ale môžeš ho vyhadzovať von oknom, alebo ho môžeš investovať. A ľudia spravidla nevidia to najdôležitejšie a to je to, že koľko ľudí podľa teba dneska, alebo to v tvojom okolí, si vie zadefinovať svoje ciele na rok? Koľko si ich vie zadefinovať na 5 rokov? Koľko reálne ľudí pozná, že majú svoj 20-ročný plán alebo cieľ? Že ako ich život má vyzerať o 20 rokov? Mě strašně jako irituje názor lidí, že už si radši neplánujou, protože mají strach, že si to nesplní, jo. Otázka je, čo si mám plánovať. Lebo ak si plánujem, že vo štvrtok pôjdem tam s frajerkou niekde do kina, chápem, môžem sa s tou frajerkou rozísť a nesplní sa to. Ale keď, vieš, že tá definícia, čo chcem robiť, ten môj plán o 20 rokov je, mňa veľmi baví mať pozornosť ľudí, rozumej, stať na stage a prednášať. A ja si viem predstaviť vypredaný štadión. Len toto je niečo, čo sa nedá kúpiť. Vieš, to si nekúpiš, jak prelet balónom, niečo zážitkové alebo tak. Toto si človek musí zaslúžiť výsledkami celoživotnej práce. To znamená, všetko to moje konanie smeruje k tomu pozícii, jak ti o tom hovorím, normálne v sociu, že už stojím na tom stage a predstavujem si to. No a teraz, áno, to, čo ja tam tým ľuďom budem odovzdávať v tom čase o tých 20 rokov, keď budem stať na tom stage, áno, to môže byť iné, ako si dneska predstavujem, že to je to, čo sa v tom čase zmení. Ale môj fokus je na to, že ja chcem stať na stage a byť ten človek, ktorý dostane otázku, ako ste to dokázali, alebo čo by ste mi poradili v dnešnej dobe a ja chcem byť ten, ktorý dostane od ľudí tú dôveru, aby to zodpovedával. A toto je niečo, čo sa nemení. Toto je niečo, čo bez ohľadu na odvetvie, na to, že bude prichádzať automatizácia, agenti alebo hocičo, toto sa nezmení. Ja tam chcem stať na stage a chcem mať pozornosť ľudí a chcem ju mať zaslúženú, nie kúpenú. Já si myslím, že jako pro dost lidí je
těžký možná ty věci jako plánovat, jo? Z pohledu třeba toho, když bych se měl vžít zpátky do nějakého života, co jsem žil předtím, kdy jsem vlastně jako nevěřil v sebe, nevěřil jsem, že ty věci můžeš vlastně dokázat, tak je podle mě strašně těžký začít to měnit tak všechno jako naraz. Když by si doporučil někomu vlastně, kdo si chce udělat nějaký takový jako pořádek v tom životě, jo, teď prostě vlastně neví, tak není to podle mě, to spolu taky řešíme jenom o finančních cílech, ale co všechno třeba za oblasti věcí si plánuješ? Je to třeba i v rámci rodiny, určitě, zdraví, podnikání, kariéry. Máš nějaký takový třeba jako jednoduchý múster věcí, která třeba kam ty směřuješ nebo podle čeho se řídíš? Mám viac menej tie ciele mám rozdelené do viacerých kategórií. Zdravie a kondícia, peniaze a kariéra, môj spoločenský prínos a rodina a priatelia. A viac menej ten spoločenský prínos je, ako budem ja prospešný pre spoločnosť a v tom je zahrnuté aj kontinuálne sa učiť a rásť. Môžeš si dať aj 20 kategórií, to je jedno. Ja ľubím kresliť kvadranty a do toho si čarbem tým, že adaptovaný dyslektik nevie ani čítať, ani písať, on pozerá na obrázky, tak pre mňa je to takto komfortné a je úplne jedno, ako si to človek spraví. Nech je to pre ňoho použiteľné a dobré. No ale vieš, že minulý týždeň sme sa o tom rozprávali, že máš pocit, že máš strašne veľa vecí a teraz sa v tom nevieš orientovať. Jednoduchý prvý krok, ktorý som ja spravil, je napísal som si všetky. To je to, ráno vstaneš, nikto ťa neotravuje a prvá vec bola, že som začal písať iba tie veci, čo ma serú. Vieš, a zastavil som sa po nejakom čase a na druhý deň láhneš si večer po celom dni a aj tak ťa nasralo ďalších 10 vecí. Vieš, tak ráno kokos chytím ten zoznam a dopísal som si to. Až ten zoznam bol taký obrovský a potom mi to tak docvaklo, že ja keby som mal roztrešťovať svoju pozornosť na týchto milión vecí, ktoré boli, a to fakt sa bavíme, že toaletný papier si predstav, že útržky by tam lietali, tak vieš, že pokiaľ ja by som chcel robiť všetko, nemám čas buď dosahovať výsledky, alebo žiť, alebo byť s rodinou, alebo tak. To znamená, že moja pozornosť musí byť sústredená iba na tie kľúčové veci, čo ovplyvňujú všetky ostatné. No ale bez toho, aby som to mal napísané na papier, aby som z toho vedel vyberať, jak to spravím? Ja osobne si neviem predstaviť, že by som to nosil v hlave. Pre mňa je to obrovská záťaž mentálna. Kolik toho času třeba věnuješ tomu plánování a času veľa, najviac. Z toho týdne, dá se to nějak říct? 15 hodín. 15 hodín odhadom, týdne? No? Plánuješ a vyhodnocuješ a řešíš? Nie, a snívam. Ale dobre, plánujem, vyhodnocujem, vieš, že zober si to tak, že ja mám už dneska, ja som pochopil a ľúbim to prirovnávať na plný pohár. Ráno sa zobudíš, predstav si pohár, ktorý máš plný pevnej vôle. A v priebehu dňa s každou jednou činnosťou, nad ktorou musíš rozmýšľať, ktorá ešte nie je podvedomá, tak ako keby si z toho pohára trošku odpil. A tá pevná vôľa sa od rána začne míňať. Prúser je, keď začneš robiť veci, ktoré sú pre teba nové. Vtedy ide z krígla, idú obrovské hlty a exuješ politrový pohár a predstav si, že o 12. máš úplne vyflusnuté baterky. Určite to nepoznáš, nie? A už by som išiel spať a ešte predo mnou 4-5 stretnutí. A tam som to ja pochopil, že pokiaľ by som to takto ťahal a všetko by som chcel naraz, nie som efektívny, ja reálne z tých dní si ani nič nepamätám. Takže opäť ďalšia vec, ktorú som začal, a mne sa to ľahko hovorí, lebo to je história, povedzme, posledných 10 rokov. A treba to dať do kontextu, a aspoň teda myslím, že to bude prospešné, že nie všetko. Ja si neviem predstaviť, že by som zavádzal 3 alebo 4 nové zvyky, nové rutiny naraz. Ja by som sa z toho zbláznil, ja by som to nevydržal. Že preto jedna, a keď mi funguje, že už na ňu nemusím mysleť, že to robím podvedome, tak druhá. A naučil som sa, že nemám chcieť tie výsledky okamžite. To je tá tvrdá práca, iba talent nestačí. Potrebuješ to robiť postupne. No a dneska pravidelne každý kvartál si pravidelne ukradnem jeden deň celý pre seba. Už rozmýšľam, že aj 2 by som chcel, aj 3, ale dneska rodina je viacej ako čas pre seba. Tak jeden celý deň si zhrniem minulý kvartál a rozmýšľam nad budúcim kvartálom, svoju životnú misiu, svoje ciele. Vždycky si prepíšem, manuálne si ich prepíšem, aby sa mi vyrývali do pamäti a čo mi tam nesedí, trošku urobím. No a každé ráno rozmýšľam nad tým, že ako chcem, aby vyzeral môj deň, a každý večer si iba napíšem, čo všetko som nestihol, a kladiem si jednu zásadnú otázku už dneska. Nie, že čo som nestihol, ale kto to za mňa urobí.
aby som hneď od začiatku rozmýšľal nad tým, že nie všetko je moja úloha. A dneska je tá krásna doba a v podstate to je aj v súvislosti s jedným z projektov, ktoré mám ako site zábavku, lebo som angel investor jednej AI firmy a viac menej som pilotný klient. Už dneska to za mňa nemusia robiť ľudia. Už za mňa to dneska môžu robiť agenti. Pojďme se povědět o těch projektech, který teda máš při tom jako vlastně tvým podnikání, tak AI, jako vlastně dneska vnímáš celkově ten vliv toho, co třeba je v tom tvým projektu? No, dneska AI je brutálny nástroj. Jak niekto by povedal, že dobrý sluha, ale zlý pán. No a ja to vnímam tak, že dneska jednak prichádzajú noví ľudia na trh práce. Myslím teraz mladých ľudí narodených po roku 2000, kde ich DNA nastavenie mentálne je, že oni prioritne nechcú ísť do zamestnania. Oni si chcú svoj život riadiť sami. Možno to nemajú spojené s podnikaním ako pravým významom slova, ale chcú si to riadiť sami a potom na druhej strane prichádza doba, kde veľa ľudí bude musieť akceptovať nižšiu mzdu alebo budú musieť meniť prácu kvôli tomu, že ich robota bude nahradená automatizáciou alebo agentami. No a pre mňa podnikateľská učebnica, mám také dve veci, ktoré keď niekto sa ma pýta, že chcel by podnikať, ako začať, tak pozri si film, najskôr si prečítaj knihu Podnikateľský mýtus od Spencera. To je dyslektik jediná kniha, ktorú prečítal 2-krát. A potom si pozri film The Founder. Zakladateľ Ray Kroc, McDonald. A v podstate tá kniha bola pre mňa inšpiráciou na ten AI projekt, kde mňa oslovili mladí chalani, že či by som im pomohol, majú nejaký nápad a či by som im pomohol odštartovať vstup na trh medzi normálnych klientov, lebo dneska reálne maturujú. Toto je ich maturitný ročník a je tam už celkom zaujímavý tím 6 ľudí, ktorý je medzinárodný mimochodom. A úplný blázni, to mimo ní. Ja občas odpadávam, že čo dokážu oni vymysleť. A ja som bol na začiatku pre nich ten prepájač na trh, ale zároveň sme to začali vyvíjať do toho, že ja budem pilotný klient, ale budeme to škalovať na akékoľvek podnikanie. A tá myšlienka už dneska je registrovaná, je to NOLABREX, No Labor Expenses. A je to presne tá myšlienka, že podnikať môže každý. A dôležité je, aby ty, keď chceš podnikať, aby si robil to, čo ťa baví, to, kde ty vieš byť pridanou hodnotou. Ale v podnikaní potrebuješ robiť strašne veľa vecí okolo toho. Od získavania zákazníkov, ich oslovovania, možno nejaký marketing, publicita, niečo, aby teba vnímali vyhľadávače ako autoritu, až po to, že keď u teba niekto utratí peniaze, tak aby prišiel a nakúpil zás. A viac menej, keď chceš úspešne podnikať, tak by si potreboval ako keby 6, možno 8 zamestnancov. No a dneska buď si ich najmä, že máš obrovské labor cost, náklady na zamestnancov, alebo ich budeš outsourcovať v digitálnom prostredí. A to je presne tá myšlienka tej platformy, kde dneska tá myšlienka je urobená tak, že ja neviem, si človek, ktorý cvičí jogu. Vieš, mám robotu, lenže znížil sa mi príjem, alebo neviem rásť. A chcem ísť na dovolenku, chcem niečo popri práci, tak to viem robiť v digitálnom prostredí ako biznis. Ale ja nepotrebujem rozmýšľať nad tým, čo mám urobiť, ako mám urobiť, a hen tam je účtovníctvo, a hen tam potrebujem ďalšiu vec. Ja chcem cvičiť jogu, chcem urobiť onlineový kurz, alebo robiť, ja neviem, prsteň, bižutériu, nejaké gorálky tam dám. A všetko ostatné je pre mňa iba záťaž. Možno, že ani neviem robiť s AI-kom, lebo počul som, že ChatGPT, ale že vraj 80% ľudí to využíva iba ahoj, kde je dobrá reštaurácia. No a ten zmysel celej platformy, kde som angel investor, je, aby sme to ľuďom maximálne zjednodušili. A keď chceš začať podnikať, to podnikateľské riziko je, že dopredu budeš vedieť, koľko ťa to stojí, ak to nevidia. A to je subscription. Ľuďom dáme za subscription nástroj na to, aby oni sa dokázali dostať na trh, a dokonca medzinárodný trh, a bez toho, aby museli postupovať nejaké podnikateľské riziko, aby museli najímať ľudí, aby museli platiť niečo dopredu. Pre mňa šialené je, že niekto si dokáže vypýtať za webovú stránku dopredu x tisíc eur alebo desiatky, stovky tisíc korún a ešte nič neurobil. Chápe? Ja tiež by som nechcel podnikať, keby som mal najskôr vygrcať tieto peniaze dopredu a nemal garantovaný výsledok. A to je práve tá myšlienka, ktorá sa mi ľúbila, a otočili sme ju naopak. No a hovorím, že tí chalani, ak to budete pozerať, tak klobúk dolu, ste úplne blázni.
Skvěle, mně se líbí tvůj pohled celkově na to podnikání, pro mě je to inspirace. Pojďme si dát na závěr skrz tu tvoji kariéru nějaký třeba shrnutí třeba chyb nebo doporučení, co by si dneska předal třeba mladým lidem nebo lidem, co chtějí třeba podnikat nebo něco ve svém životě změnit nebo zlepšit. Bol by toho velikánsky zoznam, ale kľúčové číslo 1 je, nestracajte čas. To je... To, čo môžeš investovať, sú čas alebo peniaze. Keď peniaze nemáš a čas vyhadzuješ von oknom, nemôžeš očakávať, že budeš mať kariéru. To je to, čo som ti aj povedal, že keby som mohol začať ešte raz, že keby som dostal tú druhú šancu, tak urobím presne to isté, ale urobím to o 5 rokov skôr. A druhé je, že nebojte sa zlyhávať. Dneska je doba, že niečo urobím, nevidíte, no a čo? V Spojených štátoch je to úplne normálne a tam dokonca aj investor do teba zainvestuje, až keď si tretí, štvrtýkrát v niečom neúspel. Lebo vie, že sa znova postaví, že ideš zas. Iba u nás, túto v regióne, je to také, že aj ten skrachoval, čo on chce? Blbosť. Kým ja sa naučím, čo mám robiť, kým ja si nájdem ten time management, ten priority management a tak ďalej, to niečo trvá. Na niekom alebo na niečom sa to naučiť musím. Takže toto by som určite vôbec by som sa nebal zlyhávať. Obzvlášť čím skôr. No a potom svet patrí odvážnym a tým, ktorí idú proti prúdu. Pokiaľ by som ja robil to isté, čo robia ostatní a očakával by som iný výsledok, tak pán Einstein to definoval, že si blázon. Takže ak budeš robiť niečo, kde ti všetci nebudú prijať, budú ťa odhovárať, a to je jedno vo financiách, si v jednej spoločnosti, ale vidíš, že to tam nejde a všetci ti budú hovoriť si blázon, že rozmýšľaš nad niečím iným, no nie si. Keď ťa všetci odhovárajú, budú tam, tak toto je príležitosť. Keď ti povedia, že chceš rozbehnúť niečo, čo ti určite nepôjde, to je brutál, lebo to je príležitosť. Lebo nikto iný to nebude ochotný robiť. A pokiaľ ty vydržíš v tom, že to budeš robiť, aj keď nikto iný to nie je ochotný robiť, trh je tvoj. Takže to sú asi také 3 veci, ktoré by som... Skvěle. Já jsem moc rád, že jsi nám ukázal pohled do tvého života, do biznesu, co děláš a předal nějaké zkušenosti. A pokud byste se zajímali i vy o více, o naší práci, tak určitě si nás můžete dohledat na sociálních sítích, u videa budou odkazy a já ti ještě jednou moc děkuju, Peťo, že jsi zastavil a pokud by i vás zajímaly nějaký další témata, tak si myslím, že třeba při další cestě se můžeme rozebrat, ať už time management, finance, celkové podnikání, takže já ti děkuju a ja ďakujem veľmi pekne. odebírejte náš kanál a sledujte další videa. Mějte se hezky.